Dobrý deň. Počúvate Synergeticum, svet, kde 1 plus 1 sú 3. Hľadáme, čo nás spája. Od mikrofónu vás vítá Tibor Moravčík. A dnešným, ešte poviem dátum, sme tu 27. septembra 2022, krátko po 18. hodine. A dnešným môjim hosťom je Ludo. Ludo sme tu už viackrát mali. Ja by som nejak predstavil, ale myslím, že lepšie to spraví sám. Takže Ludo, predstav sa nám, prosím ťa. Zdravím všetkých a aj teba, Tibor. A čo by som povedal, to však vlastne minulo som sa už predstavoval. Ja som pôvodne študoval aj končil na Slovenskej technickej univerzite a zaoberám sa okrem iného sociálnymi problémami, sociálnymi procesmi a v podstate tým, čo sa dnes volá sociálne inžinierstvo. Lebo to sa v podstate také veci sa študujú nie, jak si mnohí myslia, na filozofickej fakulte, ale sa také veci, keďže potrebujete tam píšu štatistiku a matematiku, tak sa to študuje takéto záležitosti skôr na technických smeroch, prírodovedno-technických. Aj v tom zmysle, aby bolo, že tam viac sa hľadá ako objektivita a skúmanie spoločenských a prírodných dejov. Takže tým sa zaoberám tak skrátke a okrem toho mám ešte aj inú svoju robotu, ale to je také moje hobby. Takže tak... Ďakujem. No, dávam ti slovo, Tibor. Dobre, tak to sociálne inžinierstvo, ľudia majú taký rešpekt alebo strach, no to sociálne inžinierstvo, ono nemá nejakú pozitívnu konotáciu, by som povedal. Väčšinou sa počíta s tým, že je to zneužívané na ovládanie a manipuláciu ľudí. Tiež nás to aj ty nejako ovládať, manipulovať, alebo sú dobrí sociálni inžinieri a zlí sociálni inžinieri? Ešte by som asi upresnil, že ono to má rôzne názvy, tako témy alebo špecializácie týkajúce sa toho fenoménu alebo toho, čo moderne sa v médiách pomenováva ako sociálne inžinierstvo, sa volajú rôzne. Tam u nás, myslím, to bolo riadenie multimediálnych systémov alebo niektoré predmety sa študujú aj teda nás odporúčali materiály, ktoré sme si mali naštudovať aj na filozofickej fakulte, napríklad dejiny umenia, kulturológia alebo takéto záležitosti, ktoré potrebujete vedieť, aby ste vedeli študovať skúmať tie dlhodobé tendencie v sociálnych dejoch, takých mazovo-štatistických a hlavne v tých dominantných. No a potom sú predmety, ako sa to volalo, myslím, to aj tuto tiež bolo v Bratislave, aj myslím na Masarykovej univerzite v Brne, či respektíve v Ostrave, na univerzite predmety ako dejiny globalizácie, to bolo sociológia elit a elitológia, ktoré tiež s tým súvisia. To je vlastne zmeska predmetov, ktoré súvisia s touto špecializáciou. No a tak, jak každý, je to vlastne skupina nástrojov, keď si to tak predstavíte, ako moderne sa hovorí po slovensky skillov, hej. Proste nástrojov, ktorými môžete urobiť kadečo, tak jak keď ste strojár, hej, ale tak môžete vyrábať, ja neviem, kombajny a môžete projektovať tanky, hej. Tak to isté platí aj pre sociálnych inžinierov a technikov sociálnych, ktorí formujú masovo štatisticky veľké skupiny ľudí a cieľové alebo konkrétne menšie cieľové skupiny už podľa toho, čo treba robiť, a teda dá sa to použiť, jak sme sa minule bavili, myslím, ako aj nôž, keď idete do lesa na huby, no tak
môžete sa ním aj porezať, ale nezahodíte ho preto, hej, že ten môžete ním aj chleba odrezať, alebo nejaké huby teda. Môžete ním si ako urobiť nejaké obydlie, čiastočne, dajme tomu, keď je väčší. A môžete ním samozrejme aj zabiť, hej, že môžete ním operovať, hej, čo je tiež pozitívne, ale proste je to nástroj. A sociálno-inžinierské technológie je proste súbor nástrojov na riadenie spoločnosti. Hej. A v podstate každý človek v dnešnej dobe by bolo dobré, keby aspoň základy ovládal, boli snahy zaviesť tieto technológie aj ako zhruba v takom základnom balíčku aj na stredné, myslím dokonca základné školy. V niektorých krajinách boli s tým pomerne dobré výsledky. V rámci teda, myslím to bolo náuky o spoločnosti alebo religioetiky alebo niečoho takého. Takže a deti, ktoré si to osvojili, lebo to sú vlastne je to taký ultimatívny interdisciplinárny obor, že proste deti, ktoré sa s tým zoznámia, teda základ je procesné myslenie, alebo teda skúmanie dejov alebo uvedomovanie si dejov vo svojom okolí a v sebe, lebo všetko sú vlastne deje nejaké, alebo teda moderne sa tomu hovorí procesy, ale máme na to pekný slovenský výraz deje, hej, preto sa hovorí dejepis, že písanie dejov alebo skúmanie dejov a ich tendencií do budúcnosti, ako keď sa pozrieme od minulosti po súčasnosť a aká je vývojová tendencia, že či sa nám to teda páči alebo nie, či tam treba zasiahnuť alebo nie. No a keď nejaké dieťa začne v tomto kontexte myslieť, zrazu sa mu začne vyjasňovať a dokáže si aj samo jednotlivé predmety, ktoré sa učí matiku, chémiu, fyziku, literatúru, hudbu, si dokáže do jednej mozaiky spojiť a začne vnímať súvislosti, urobí si podvedome štruktúru, tak mozaikovú, miesto toho chaosu a oveľa ľahšie sa mu spracovajú, zapamätávajú informácie. A tie deti behom nejakých 2-3 mesiacov pomerne rýchlo predbehli ostatné deti, ostatné triedy ako v prospechu a akurát to potom bolo, myslím, zastavené na tom, že učitelia niektorí z toho neboli nadšení, lebo decká začali klásť otázky, na ktoré oni neboli pripravení a boli tam tým pádom problémy s nejakou prirodzenou autoritou a na druhej strane chápem tých učiteľov niektorí, že mnohí chceli ako v podstate do dôchodku nejak dožiť už a už neboli ochotní sa tieto nové veci nejak učiť, lebo to v podstate tento módul by fungoval ako peč, ako záplata toho vzdelávacieho systému, operačného systému tých sílabov, ktoré sú na základných a stredných aj na vysokých školách v konečnom dôsledku, pretože vidíme, že tie decká sa učia, skončia, majú titul, hej, študenti a naši a vlastne už jak skončia sa musia kompletne preučiť, najmä v tých niektorých špecializáciách, ktoré sú, jak je robotika, ITčkarské veci, ale aj mnohé iné, čo sa týka ako tých modernejších technológií, ale aj treba poľnohospodárstvo. To je jedno, že tie technológie idú veľmi rýchlo dopredu. No. A takéto moduly v podstate bez nejakej reformy školstva veľkej, že tá faktológia, tie údaje sa môžu v podstate zostať, ale sa tam dajú takéto tzv. Metodologické moduly a oni alebo konkrétny jeden metodologický modul, nejakých jeden semester a on vlastne zaplní tie diery a tie decká sú schopné samovzdelávať sa a vlastne to rieši celý ten problém tzv. Reformy školstva. Ale to je skôr politická otázka, že prečo sa to stále ešte, lebo v šuflíkoch to z veľkej časti je, len prečo sa to stále ešte nerobí, nerieši takto. No, ale to som troška išiel ďalej na možné aplikácie týchto technológií do praktického života, aj akože u detí, u mládeže a takisto pre vzdelávanie poslancov alebo kandidátov ľudí, ktorí sa zaujímajú, teda chcú ísť aktívne do politiky vo svojich dedinách alebo mestečkách hlavne.
V tých väčších mestách je to ako komplikovanejšie, lebo tá situácia je tam trošku patologickejšia, tým, že to hustotou populácia a tak ďalej. No a že vlastne takéto formy ako nejakého úvodu do sociálneho inžinierstva, jak sa to volá, alebo základy sociológie, základy praktické sociológie, alebo takéto nejaké moduly, by sa mali učiť týchto novoprišielcov, lebo v opačnom prípade oni sa prvé mesiace v podstate aj 2-3 roky len zoznamujú s tým prostredím a moc nevedia tam pomôcť. Hej? A potom príde ďalšie volebné obdobie a oni nabrali skúsenosti, ale už sa nedostanú trebárs na kandidátky a proste môžu málo pomôcť. Hej. Čiže takto by sa vyriešil aj tento problém. Hej. Že, ako samozrejme niektorým tá situácia vyhovuje, že tí, ktorí sú fakt plní elánu, hlavne mladí ľudia a chcú pomôcť, ale tomu nechápu, tak narobia tam paseku a niektorým to samozrejme vyhovuje. Hej. Čiže takisto, keby tomu viac chápali a majú ako nejaké morálne hodnoty, tak by naozaj mohli reálne aj niečo zmeniť, čo na základe, a keď sa takto proste prejavia, no tak potom proste nie sú daní znovu na kandidátky. Že tak je vlastne ošetrovaný celý ten ako zneužívaný ten model demokracie, ktorý tu máme. Hej. Ale to je zase ďalšia už téma sprievodná. Čiže toto sú nejaké, čo sú spomenuli, nejaké 2-3 základné hneď možnosti, čo v praktickom živote, že je to veľmi, veľmi taká vec, ktorá v dnešnej dobe, jak bolo kedysi treba sa učiť čítať, písať, počítať, to bol základ gramotnosti, tak toto vyzerá byť pre 21. storočie, ak sa hovorí, úplne základom gramotnosti, že každý človek by mal vedieť aspoň tie hrubé základy bez teraz nejakej vyššej matematiky, vyššej štatistiky, ale aspoň tie základy sociálneho inžinierstva, alebo toho takého prístupu myslenia v kategórii dejov a nie stavov, hej, aby videli, ak sa všetko vyvíja, hej, že nie, že to je tak a môže byť inak, alebo teraz je to zase inak, ale že aké sú tam príčinno-dôsledkové súvislosti v tých dejoch, ktoré sú dominantné, tie spoločenské a prírodné deje. No, spoločnosť je súčasťou prírody, takže to spolu súvisí a sú veľmi analogické tie prírodné spoločenské deje. No a aby vedel odhadovať, vedieť robiť prognózy, že odhadnú dôsledky svojich činov, že to je, či už teda sa zúčastňuje spoločenského života, alebo nie, hej, alebo aj v rodinnom živote a jeho osobnomu to môže byť veľmi nápomocné. A hovorím, mnohí majú za to kolegovia, alebo aj docenti, profesori, že toto vyzerá byť do budúcna rozhodujúce, kľúčové na vôbec zachovanie nejakého rozvoja spoločnosti a znovu sfunkčenie štátu a ako spoločenského zriadenia. Aby tu nenastal chaos alebo rôzne teraz modely tie globálno-korporátno, niektorí to nazývajú korporátno-fašistické, kde malá skupinka len rozhoduje a ostatní nejak slepo nasledujú. Čiže je to nešťastné a reálne to tu hrozí. Tzv. Nové formy fašizmu. Takže tak, by som... už asi to hovorím na tú otázku, odpovedám tak... A nebude to zámer, že vlastne, aby sa toto ľudia nenaučili, aby... A to len taká konšpiračná teória, že aby tu mohli vlastne vyvolať ten chaos a zaviesť ten fašizmus alebo podržať tu ten fašizmus čo najdlhšie? No tak ten fašizmus v rôznych formách, jeho dejiny sú dlhé niekoľko tisícročí. Ako také prvé komplexnejšie formulácie boli niekedy zhruba pred 2,5 tisíc rokmi, ešte za obdobia Rímskej republiky a pri prechode k tým prvým, myslím, potom, vtedy boli ešte konzuli dvaja, ale potom, keď boli neskôr občianske vojny a tie triumviráty a tak ďalej, až po císarstvo. Ale ten princíp fasky ako malej skupiny, v podstate po slovensky povedané sprísahaneckej, teda po latinsky sa to povie zakonšpirovanej,
Hej, v slovenčine na konšpirácie výraz sprísahanie, hej, to je ako preklad. Teda, aby sme, jak niektorí hovoria, že tam, kde sa dajú, tak používali naše pekné slovenské výrazy. Tieto formy vlády, hej, tichej, lebo ako moc nelúbi publicitu, aj reálna moc. Hej. No a vždycky boli aj sociopati, v každej spoločnosti sú sociopati aj a oni sú vlastne akoby daní zhora v tom zmysle, že ľudia si musia dávať pozor, byť bdelí, aby a zaujímať sa o veci verejné, je preto res publica, vec verejná, alebo teda etas, štát ako etas, francúzsko-latinského ako zriadenie spoločenské, že dávať si pozor, lebo potom takéto skupinky pod rôznou zámienkou a v rôznej forme hľadajú cestu k moci, hej, a jej udržanie a po generácia stabilizáciu a menia aj formy, aby to bolo, rôzne masky tomu dávajú a tak ďalej, ale ten fašizmus až po jeho dnešné formy, včítanie tých demokratických foriem fašizmu, moderných, lebo demokracia tiež má veľa fóriem, už v staroveku mala veľa fóriem, od teda oligarchických, aristokratických demokracií, v podstate až po nejaké kvázi teokratické, ale vždycky to išlo v podstate o otrokárske modely, čo sa zachovalo až do dnes, že aj dnešné modely všetky tzv. Demokratické sú modely otrokárskymi, to si treba uvedomiť, pretože len riešila sa vlastne od staroveku stále jedna a tá istá otázka, ako v rámci tých fašistických, aristokraticko-oligarchických elít, že ak previesť to otrokárstvo z úrovne vedomia na úroveň podvedomia. Lebo je to účtovne, teda nákladovo efektívnejšie a nemusíte robiť dozorcov tých ľudí. Proste vymysleť, skoncipovať model alebo taký koncept spoločenský, politický, kde by ľudia automaticky tú hierarchiu, tú slepú hierarchiu ako neopodstatnenú, hej, umelú, lebo je prirodzená hierarchia, kde si ľudia ten, čo o niečom vie, že si poradí a ten je trošku v nejakej konkrétnej veci trošku autoritka, ale v iných veciach sa musí sa tiež poradiť s inými. A keď je takýto model, ten fašistický, tak vlastne tá nejaká malá skupina si bere monopolné právo na riadenie, na sociálno-inžinierský súbor nástrojov a snaží sa ostatných manipulovať a po generácie ich vlastne žmýkať, strihať a rezať ako ovečky. No a na to sa vymýšľali rôzne filozoficko-náboženské modely, ktoré mali držať ľudí v tom područí automaticky. Rôzne sa to zaobalovalo až po dnešnú dobu, robilo sa to aj niektorými náboženstvami, sektami alebo teda filozofiami, ideológiami až po dnešnú dobu, keď túto rolu hrajú teda médiá, a vlastne novinári, ktorí sú v týchto technológiách školení, a hlavne teda tí šéfredaktori alebo ten metodický dozor šéfredaktorov, či ak sa to volá. No a teda tie formy, no a demokracia vlastne je efektívna a najefektívnejšia forma totality v tomto kontexte, v tom zmysle, že vlastne keď obabrete väčšinu, tak obabrali ste všetkých, lebo ostatní sú z titulu spoločenského zriadenia vlastne súhlasia s tým, že nebudú odporovať, pokiaľ vy presvedčíte väčšinu. Že aj v iných režimoch otvorene totalitných proste keď sa vám niekto búri, tak musíte ísť nejak po ňom a sú s tým spojené náklady a zbytočné oplatačky a tuto sa vám dobrovoľne kvázi musia podvoliť. Že v tom preto si aj tie elity zvolili ako túto formu tzv. Demokracie západného typu za najefektívnejšiu formu fašizmu alebo teda totality. No a pričom demokracia ako taká môže fungovať reálne, ale len za veľmi konkrétnych podmienok. Že môže fungovať, byť spoločensky prospešná a vytvoriť vlastne systém, kde čo najviac ľudí môže realizovať svoj optimálny potenciál. Jak je to je jedna z definícií. Ale
tento momentálny koncept demokracie západného typu je v podstate jasne fašistický, vždycky bol otrokársky, neokoloniálny a teda potom neokoloniálny, keď sa vlastne tie kolónie spravovali pomocou korporátu a bankového systému, finančno-bankového systému a tých nadnárodných trustov, ktoré vlastne ďalej žvíkajú tie kolónie. No a tá demokracia teda môže fungovať, aby sme sa vrátili k tomu len za vtedy takých, aby sme naznačili nielen, že čo je zlé, ale že jak to vlastne riešiť, tak môže fungovať len vtedy, keď sú práve ľudia vzdelaní v týchto technológiách, technikách riadenia spoločnosti, základných, úplne tých najbežnejších vo vnímaní dejov spoločenských a objektívnych teda dejov a aj prírodných a v tomto proste, že sú ako gramotní občania, objektívne gramotní občania. Čiže to knowledge is power, čo hovoria naši západní kolegovia, tak to není hociaká knowledge, teda že vedomosti vo znalostiach je sila, hej, ale sú to nie hociaké vedomosti, ale veľmi konkrétne vedomosti týkajúce sa práve sociálno-inžinierských technológií alebo technológií teda riadenia populácie. Takže, a ten fašizmus, áno, vždycky snahou tých elít, ono keď sa dostanete trošku vyššie na spoločenský rebríček, tak ono vás to potom pokúša vždycky hrať sa s tými tam dole na Boha, hlavne keď nechcú počúvať, keď tá medzera, alebo tá priepas medzi znalosťami vašimi a tých tam dole sa zväčšuje, tak ten človek proste keď sa nedelí o tie svoje vedomosti, čo oni hovoria sharing is caring, hej, že delenie sa je staranie sa vlastne nie len o druhých, ale aj o samého seba. Tak až i jedine potom nepodľahne, jak to bolo aj v tom Pánovi prsteňov, kde ten prsteň moci. Hej, že to je presne symbolicky znázornené to, že v čom je problém. No. A že teda dávanie týchto technológií, učenie týchto zručností riadenia a fungovania spoločenských a prírodných dejov základného tým ostatným spoluobčanom, tak to garantuje to, aby nepodľahli tí, čo riadia pokušeniu, alebo inak to vždycky končí nejakou formou fašizmu. No a samozrejme aj tí tam dole musia chcieť sa tomuto venovať, tomu samovzdelávaniu a samozrejme médiá sa ich zase snažia presvedčiť, že to nie len, že nejde, ale že to dokonca ani neexistuje takéto technológie, že nie je možné štatisticky nejak riadiť nejakú masu ovečiek, jak Bača, ktorý na Salaši po generácie Bačov, hej, že aj jeho otec, detko, pradetko boli Bačovia, no áno, oni sledujú tie ovečky a jak sa správajú, že ktoré majú aké tendencie, ktorá je dobrá na, že za beka, ktorý barán, keď ide medveď, ktorá vie nájsť najlepšiu pašu, hej, ktorá zase najlepšie ochráni, najlepšie vidí, že tam je nejaká priepas a tak ďalej a že jak funguje celé to stádo, kde sú malé, kde oni schovávajú malé a tak. Že takisto oni pozorovali ľudí po generácie, učiť tie niektoré rodové klany od staroveku, od praveku a oni si tie informácie predávali ďalej v rôznych formách, potom ich začali aj spisovať niekedy a sa to až do dneska a to potom ašpirovali od tých lokálnych elít až po celá tá genéza tých elít, hej, až po tie globálne elity, keď ašpirovali na globálnu moc už vlastne v staroveku. Niektoré tie ríše na celý vtedajší svet ašpirovali na vládnutie, jak Peržania alebo teda Egypťania predtým aj Asýrska ríša, teda Novoasýrska, potom neskôr aj Alexander Macedónsky, Rímania a tak ďalej. Takisto Číňania v ich časti chceli celý ten svet, ktorý mali k dostupu, tak ovládať, no alebo zase v Južnej Amerike Inkovia alebo Stredné Aztekovia. Takže tá genéza tých elít je viac menej má podobné črty vo všetkých častiach sveta. Sú špecialisti, ktorí sa tomuto venujú, ktorí to systematicky skúmajú, tieto javy spoločenské.
No a tie trvajú až doteraz a sú kľúčové pre zachovanie nejakého fungovania, udržateľného fungovania spoločnosti, lebo inak vždy ide potom kvázi prirodzenou cestou k fašizmu. Kvázi prirodzenou, pretože nie je to prirodzené, ale sa snažia tie elity vytvoriť zdanie, lebo pre nich je to najpohodlnejšie, že oni sú vlastne majú neobmedzený konzum potom, lebo celá spoločnosť robí vlastne na nich. A oni to môžu dať ďalej svojim deckám a svojim vnúkom a tak ďalej. Čiže vlastne v tej snahe buď teda máte, lebo globalizácia je proste objektívny proces, že je zbytočné, je hlúpe ísť proti globalizácii, pretože tá planéta máme tu spoločné problémy. To je jedno, niektoré typy problémov máme spoločné všade na planete a musíme ich spoločne riešiť. To znamená nejaké logistické centrum, či už lokalizované alebo nelokalizované, dnes vďaka počítačom, musí byť nejaká organizačný systém, jak riešiť celospoločenské problémy celoplanetárne. Skôr či neskôr. A ten globalizačný proces je vlastne završený. A on aj išiel, či chcel niekto alebo nechcel. A tam ide v podstate o čo ide? Ide o to, že aká bude globalizácia. Nie, že či bude globalizácia, že bojovať, či bude alebo nebude, ale že aká bude. To znamená, že či to bude cieľ tej globalizácie bude definovaný tými elitami ako nejaká forma globálneho fašizmu, či už elektronického alebo nejakého akéhokoľvek kedysi teokratického možno, alebo nejakého iného aristokraticko-oligarchického, alebo nejaké kombinácie s nejakou prípadne ideológiou, alebo ten politický koncept globalizácie bude taký, že aby čo najviac ľudí mohlo naplňať svoj optimálny potenciál, svoj jedinečný optimálny potenciál, lebo každý človek sa tu rodí s nejakými talentami a v rámci, dáme tomu, vis major, alebo toho fenoménu, čo niektorí nazývajú Boh, tak niečo také tu asi je, tu sa aj mnohí vo vede to priznávajú, že dokonca sa silno to opierajú, skúmajú ten fenomén, že teda keď sú nejaké zákonitosti v prírode, tak nemôžu byť zákony bez cieľa a cieľe musí niekto definovať logicky. Čiže v rámci tých teda vyzerá, že každý sa tu rodí s nejakými konkrétnymi úlohami, aby ich teda mohol realizovať, lebo tým spôsobom prirodzene tá spoločnosť by fungovala lepšie a ľudia by robili viac aj robotu, ktorá ich baví, lebo teraz väčšina ľudí robí z donútenia robotu, ktorá ich nebaví, a prirodzene väčšina ľudí chce robiť, že keď sa robili aj tie výskumy na univerzitné na týmto smerom, že ľudia by si hľadajú, akože áno, sú ľudia, ktorí nechcú robiť, že proste nebudú a je to, ale neprekračuje to viac ako 20% ľudí, nejakých 15 až 20%, ktorí nedonútite tak či tak, že budú si hľadať nejaké výhovorky, alebo že nechcú sa zúčastňovať na tom živote spoločnosti a tak ďalej, oni sa delia na podskupiny ďalšie, ale zhruba o tých 80% ľudí, aj keby všetko malo k dispozícii, aj tak by chcelo nejak sa realizovať. Či už nejakú robotu spoločensky prospešnú alebo fyzickú, alebo aj biznis, to je úplne jedno, v zásade, teda pokiaľ to druhým neškodí, tak toto by nemal byť problém a treba im vytvoriť také podmienky, aby mohli realizovať ten potenciál a aby nemuseli furt len bojovať za ten svoj život, o ten svoj život, lebo pri tej miere automatizácie, ktorú máme, tak podľa tých prepočtov nemal by človek robiť na základné materiálne zabezpečenie viac ako 1,5 až maximálne 2 hodiny denne. To znamená nejakých 1,5 dňa týždenne to vychádza, A ostatný čas by mal venovať samozdelávaniu, svojej rodine, deťom, relaxu a aj niečo prípadne urobiť, keď chce nejaký nadštandard, tak robiť viacej, že potom má viac ako ten nejaký základný štandard. Že to sú také spoločenské modely, sú k dispozícii znova v šuflíkoch, sú na to vypracované štúdie, aj jak to zaviesť, aj ekonomické modely za týmto účelom. Není tu len ten ako dravý, vlčí alebo levý kapitalizmus, kde
jak každého vlastne má len ničiť a využívať a úspech sa meria podľa toho, že koľko kto za ten svoj život vlastne stihol prežrať, hej, že teda skonzumovať, hej, prípadne ešte dobre skonzumovať a ešte nejaké decko urobiť, hej, ale žiadne ďalšie ciele, tá spoločnosť proste, tie ciele tej spoločnosti sú celkovo problém, hej, že keď máte zlé ciele, teda v tom konzume a s tými sú spojení aj celý finančný systém, ktorý to vlastne ženie dopredu, aby sa splácali úvery, preto sa robia veci s krátkym spotrebným cyklom, to znamená rýchlo sa kazia, aby sa museli ďalšie kupovať, aby tie firmy, ktoré to vyrábajú, mohli splácať tie inovačné úvery a tak ďalej. Hej. Čiže odvíja sa to do veľkej miery od úrokovej sadzby a množstva nekrytého obeživa a hlavne od tých úrokov. Lebo tie priamo potom generujú samozrejme infláciu. Lebo ľudia musia zvyšovať tú cenu, aby splatili ten úver, teda myslím tie firmy. Hej. Čiže to je priamy generátor inflácie. Bohužiaľ stále ešte na niektorých školách sa učí, že to akože by malo brzdiť infláciu, ale v niektorých parametroch brzdí, ale oveľa viac to vlastne generuje. Hej. Ale tu už zachádzame k ďalším veciam, ohľadom fóriem a nástrojov toho fašizmu a príčin, ktorí nás doviedli do tej situácie toho korporátneho neoliberálneho totalitného modelu. Hej. Takže ktorý treba nejak riešiť a nestačí povedať, že toto nie, hej, ale že kam a ako ďalej. Hej. Takže tak už zase asi dlho rozprávam, tak dám ti slovo. Tibor? Áno. No, najprv, čo ťa veľmi zaujímavé rozprávaš, mne proste prichádza, že toto by si vyslovene zaslúžilo nejakú sériu vzdelávacích relácií, aby sme mali nejaké základy toho sociálneho inžinierstva, či možno priamo reláciu na túto tému dávam na zamyslenie réži v Banskej Bystrici. Každopádne my sme chceli dneska trošičku inám, bo dneska nás tu páli iná téma a to je vojna Rusko a Ukrajina. Ja som si s tebou volal a tak nejak ja si s tebou rád overujem to, čo si myslím, lebo ty to máš krásne poskladané. A musím povedať poslucháčom, že neviem, či si všimli, ale ja dosť rád veľa vyprávam a keď som stretol teba prvýkrát, tak som bol asi 2 hodiny ticho, lebo som len počúval a jak sa vrtiško šúchal nohami. Som rád, že som ťa spoznal, Ludo. A chcel som si vlastne hovoriť, že čo si myslíš o tom? Prosím? Podobne som aj rád, že som teba spoznal, že každý niečom inom máme proste talenty, ty zase máš tiež svoje talenty, že nebudem ich tu menovať, ľudia asi vedia, teda, ktorí sledujú tvoje relácie. Takže, že čím všetkým sa zaoberáš, ak pomáhaš ľuďom. No, tak prepáč, že to ďakujem, tak sme si pochválili vzájomne. No, každopádne mňa, čo trápi, tak je tu tá situácia s tým Ruskom, sa tu vytvorili dva tábory, také základné, oni sú v podstate 3 tábory, ale 2 sú také agresívne a také polarizované. Jeden je silno protiruský a jeden silno proruský a protizápadný a jeden silno prozápadný a my sa to obvinujú a teraz ja ako váha mám asi tendenciu to vyvažovať, tak keď tu vnímam tú protiruskú propagandu, tak ktoré poukazujem na to, že to není len tak, jak sa v tej propagande tu píše, ale to neznamená, že som nejak zaslepeno všetkému verím, čo ide z Ruska a teraz neviem, ja som mal taký pocit, že keby oni to hrali spolu, hej, že aj tá ruská oligarchia s tou západnou, že to je niečo na štýl tej 1984 Orwellovej, kde sú nejaké mocenské okruhy a oni majú za hlavný cieľ si udržať moc a udržať totalitu alebo zefektívniť tú totalitu, ten fašizmus a tá vojna s tou nejakou protistranou je len nejaká taká zámienka, ako si udržať tú moc a raz bojujú proti ním, potom proti druhým. No, mne to vyslovene prípada takýto scenár. Tiež som kedysi tak nejak dúfal, že
že v tom Rusku je to trošičku nejaké iné a že ten Putin a neviem čo, ale keď som videl, jak spoločne všetci ťahali a hrali tú hru covidiacku, tak som začal o tom pochybovať. No a teraz tá hra, mne to pripadá dosť zvláštne. Čítal som takú analýzu nejakého ruského analytika alebo generála, hovorí, že my keby sme chceli, my tú vojnu dávno vyhráme, no ale my robíme niečo neuveriteľné, že my dodávame Ukrajine ropu a pozeráme, jak oni si spracovávajú na benzín alebo na diesel a tankujú s tým zbrane proti nám. Že keby sa my chceli naozaj vyhrať túto vojnu, tak nedáme im ani kvapku ropy a prvé, čo spravíme, im zničíme rafinérie. Prvého týždňa vojny im zničíme rafinérie a zničíme im vlakové železnicu, kolenice, ktorými sa dovážajú zbrane zo západu a proste, ale my sa pozeráme na to, jak oni si nosia tanky zo západu na bojovú líniu a nerobíme s tým nič, tak mne to prípada celá táto vojna taká nejaká zvláštna, veľmi zvláštna vojna, ako keby tam naozaj nebola nejaká túžba vyhrať tú vojnu, ale aby tá cieľom, ako by bola tá samotná vojna. Tak s takouto nejakou otázkou som ťa oslovil a tak som ti tu zopakoval a teraz, keby si mohol, tak mi povedz prosím te, čo si o tom myslíš. No, hej, potom ja som nejak pár vecí ti myslím vtedy spomínal, že jak by som to asi z toho pohľadu sociálno-inžinierského videl, že čo sa tam zrejme asi zhruba deje a prečo. Tak čím by som začal? No, to viem, ale poslucháči to nevedia, takže to prosím. No, ja viem, mne je jasné. Ja to len tak hovorím, aby som aj naviazal vlastne na to a to aj utriasol, že treba si uvedomiť v prvom rade, že sú metódy takzvaného deštruktúrneho alebo nepriamého dištančného riadenia takýchto sociálnych dejov, sú metódy priameho riadenia, väčšinou sa využívajú tie metódy nepriameho riadenia, to znamená cez médiá sa nehajú cirkulovať nejaké informácie, ktoré viete, že keď v takej skupine také a také poviete, to a to tak, že koľko percent ľudí vám odreaguje tak, koľko zas tak, že 40% vám zhruba tak odreaguje. Máte už skúsenosti, dáta, kopeckrát ste to robili. Závisí to samozrejme od kulturologického prostredia, od klimatického pásma, hustoty populácie, nadmorské výšky a tak ďalej, že jak sa tí ľudia od toho, aké máte ročné obdobie, jak sa vám budú správať v jednotlivých situáciách. Hej? Že to ako, keď chceme si namodelovať také situácie, sú na to simulátory, kde sa simulujú rôzne typy procesov, včítanie sociálnych. Teraz, jak sa to u nás naškolovalo, myslím, MATLAB je MATLAB Simulink, alebo také, kde sa to dá parametrizovať, rôzne takéto ako prognózy, lebo keď robíte nejakú operáciu, to je jedno, či to je ekonomicko-vojenská, alebo nejaká ideologicko-náboženská operácia, alebo robíte nejaký zásah do systému morálnych hodnot cieľovej skupiny cez nejaké filmy, blockbustery alebo nejaké seriály, tak robíte tzv. Kvalifikované odhady a robíte akože máte kvázi pokusné poligónne alebo testovacie reprezentatívne vzorky takzvané a skúšate, aby ste vedeli odhadnúť, keď tam už nasadíte väčšie zdroje, že aký bude výsledok tej operácie, či bude želaný, neželaný, respektíve neželaný, neželaný. To som práve podal zle. Toto si väčšina ľudí myslí, ale že jaké budú odchýlky toho riadenia toho procesu. Že keď jednotlivé parametre tam budem upravovať, budem zvyšovať napríklad hladinu cez stresu, cez úrokové sadzby alebo cez ceny energii a podobne. Haló, počujeme sa? Áno, počujeme. Lebo niečo mi tu skočilo. Dobre, takže sa robia takéto kvalifikované odhady, prvé prognózy.
keď sa projektujú takéto operácie z jednej, z druhej, tretej strany. No a ide o to, že koľko máte k dispozícii dát, skúseností, kedy si boli rozhodujúce treba z knižnice, ktoré mali začínam akože trošku akože zoširoka, ale to zámerne, aby ľudia chápali ten celkový kontext takýchto politických dejov, takých spoločenských, teda sociálnych dejov spoločenských, že ten má výhodu, kto má v dispozícii v podstate viac dát, jednak aj skúseností z podobných situácií v minulosti a takisto viac možností zberu dát, viac možností operačných zásahov. No a tam nejaké menšie skupinky, lokálne, oproti tým väčším, čo majú väčšie zdroje k dispozícii a väčšie skúsenosti, tak sú v nevýhode. To znamená, k čomu smerujem. Máte politika sa vlastne štruktúruje na nejakú lokálnu, tak komunálnu, hej. Potom je tá vnútroštátna, alebo teda prvé je úplne že na dedine, hej, čo ľudia si sami, tam je pár sto ľudí a sami si snažia tie základné veci tam riešiť. A teda u toho starostu. A potom máte teda v podstate komunálnu politiku nejakú, potom máte nejaké väčšie mesta, krajskú, až po vnútroštátnu, celoštátnu politiku, zahraničnú politiku, potom máte tzv. Geopolitiku a nad tým všetkým, ešte nad geopolitikou kľúčová rozhoduje je globálna politika. Čiže vždycky sa na to právo na pravdu, jak sa hovorí, má ten, kto vidí veci z najväčšieho nadhľadu. Hej. Toto boisko vidí z najvyššieho bodu, alebo ten poligón, tú situáciu tú celú šachovnicu. Hej. Že nie len nejaké lokálne šarvátky na tej šachovnici, ale celú šachovnicu kompletne. Lebo tam môže vidieť aj skryté operácie, možnosti, čo sa tam dajú robiť. To znamená, že z pohľadu globálnej politiky, že máme tam tzv. Subjekty globálnej politiky, potom máme nejaké lokálne alebo geopolitické subjekty, potom tam máme spustu objektov, teda subjekt v rámci riadenia je auto, subjekt je vodič a objekt je auto, aby bolo jasné ako v tej terminológii, čo sa týka riadenia tých dejov. No a teraz, aké sú tam záujmy, čo sa momentálne na celej šachovnici planéty deje, no tak beží globalizácia, v podstate ten proces do veľkej miery je ukončený. Momentálne tej globalizácii dominuje západná civilizácia alebo tzv. Demokracia západného typu, stále ešte do veľkej miery. Väčšina tých technológií a tých nástrojov, počítačov, sietí, tých informačných systémov bola v zásade vyvinutá na západe, aj keď sa to teraz začína meniť. No a bojuje sa o zdroje. Hej? Zdroje planéty končia, teda nie je ich zrovna dostatok, niektoré sú rozpísané na pár desaťročí ešte, niektoré pomaly na pár rokov len. No a posledné zdroje sú také väčšie, väčšina z nich sú zhruba niekde v strede eurázijského kontinentu. No a teda oblasť dnešného Ruska, Kazachstanu, Tadžikistan, Turkmenistan, niečo ešte v Iráne, nejaká ropa, plyn aj v Emirátoch, niečo sa teraz našlo pri Cypre a Venezuela, niečo v Amerike, ale tie zdroje vlastne klesajú a bojuje sa o zníženie spotreby. Hej? Že Západ kedysi, západná politika bola taká, že on vlastne z tých kolónií, to, čo tam naraboval, tak vlastne z toho si garantoval aj tým svojim domácim otrokom, jak sa hovorí, garantoval akože vyššiu spotrebu ako inde. Hej. Tá spotreba západu je zhruba 20-násobná oproti zvyšku sveta. Hej.
na západe nejakých 5 až 8% populácie a spotreba je 20 násobná na hlavu. Celkovo Západ spotreboval zhruba 40 až 50% globálnych zdrojov, odpadu vytvára viac ako 50%. Teraz tzv. Zelené energie, to nechajme bokom, to je veľmi problematické celé. Niektoré sú z časti trochu opodstatnené, niektoré sú úplne slepé uličky. Prečo sa to robí? Vyzerá pravdepodobne, že demontuje sa proste tá vedecko-priemyselná základňa západu, dáva sa do slepých uličiek a aby sa tam proste znížila spotreba. Pretože keď sa zníži spotreba na západe, tak kde je najväčšia, tak zníži sa aj tá celková, viac zostane pre tie samozvané elity. Hej. To je jeden faktor, hej, dôležitý, čo sa teraz hrá, pretože predtým sa práve že sa chválili tým, že ako majú vysokú spotrebu, aby čo najviac krajín vstúpilo do toho západného bloku dobrovoľne ako kolónie, hej, aby mohli byť rabované. Že to bol jeden z tých základných trikov. A teraz ale, keď už vlastne všetci sú nejakým spôsobom plus minus skoro v tom systéme do tej či onej miery, čítanie áno, aj časti z populácie Ruska a Číny a Indie, hej, tých elít, hlavne tých privilegovanejších vrstiev, ktorí tiež chcú žiť všetci tak, jak v Amerike. A takí ľudia, kde je najvyššia miera spotreby, hej, z toho, čo narábajú všade vo svete, hej, že to nemajú oni z domácich zdrojov predsa. No a že všetko za to, že tlačia doláre, tak prúdi tam ku ním a oni len ledva stíhajú tlačiť doláre, že a kto to nechce prijať, tak proste tam je ohrozená demokracia a má problém. Čiže to je tá tzv. Demokracia metódou lietadlových lodí, či ak to niektorí nazývajú, tak ako s takým humorom cez slzy. No a vo všetkých týchto krajinách teda bola vytvorená pod kuratelou západu istá vrstva populácie, ktorá vzhliada k tým západným, takzvaným západným hodnotám. To znamená, to je bezbrehý konzum v podstate a celý ten neoliberalizmus a celá tá propagácia tej kadejakej, ani nie inosexuality, ale zvrátenosti rôznych, hej. To na konci každej civilizácie, keď sa skúmajú dejiny jednotlivých civilizácií a prečo zanikli, tak podobné fázy tam boli. Prečo to je tak nadlhšie, ale tá elita je tak rozšafná, nevie čo o dobroty a už akékoľvek úchylky z prostosti vymýšľa. Hej. To vždycky, keď je proste prepne, hej, že niekomu prepne nielen z tej moci, ale aj z toho konzumu a už nevie čo o dobroty, hej, že to samopaše, alebo jak sa to hovorilo kedysi naši starí otcovia a staré maminky. Tam je ten problém a oni chcú ďalej v tom štýle života, v tom, že vlastne nemusia nič robiť, lebo už ani riadiť, ani to nevedia, pretože ten systém sa tak zrýchlil, že oni tými starými metódami proste nestíhajú riadiť. Hej? Tými starými paletami nástrojov boli z časti vyvinuté aj nové, ale proste pod tým starým konceptom toho konzumu, oni to chcú zachovať ten konzum pre úzkú elitu a ostatní, aby sa čo najviac ako obrezal ten konzum, aby nemohli, aby to stádo, tie ovce boli čo najefektívnejšie, čo najmenej trávy, alebo teraz zožrali a čo najviac mliečka a vlny dali a mesa, hej. Tak sa oni pozerajú na tých svojich spoluobčanov, hej, ale seba považujú v podstate za nadľudí a že sú len proste, že je to tak jak v džungli alebo jak v savane, že oni sú len tí rýchlejší, lepší, úspešnejší a ostatní, keď oni niekedy hovoria tak, že my sme len neodolali, keď tí ostatní ustupovali, hej. Proste keď sa tí ľudia nebudú brániť, tak cieľ je ten globálny fašizmus. A aby sme sa vrátili, bola tá fáza toho
tej prezentácie toho vysokého konzumu, aby všetci chceli vstúpiť do toho západného modelu a teraz už keď tam vlastne do tej či onej miery sú všetci nejakým spôsobom zaháknutí, tak sa prešlo k fáze tej demontáže toho systému, to znamená ten proces globalizácie, ktorú oni sa snažia tváriť, že ho majú akože pod kontrolou, pričom ho úplne nemajú, tak prešiel do fázy, keď oni sa snažia čo najviac demontovať ten konzum, že čo najviac obmedziť, aby tie zdroje, ktorých je nedostatok pre všetkých pri tej miere konzumu, tak jednak znížiť tú spotrebu a ideálne aj čo maximálne možne znížiť populáciu. Čo oni sa tým netája na tých nadárovných fórach, že chcú populáciu znížiť behom niekoľkých generácií, 2, 3, 4, 5 do nejakej tzv. Zlatej miliardy alebo 500 miliónov, tam sú niekoľko modelov základných, čo oni otvorene v podstate o tom diskutujú, o nejakých priateľných formách genocídy. No, že im proste sa zbláznili v podstate oni a pričom ako tá zem pri normálnej spotrebe, keby sa robili výrobky s dlhým cyklom životnosti, to znamená auta, není problém urobiť, ktoré vydržia aj 40-50 rokov a meníte tam len proste brzdy, pneumatiky, kvapaliny a tak ďalej. Ale zadanie našim kolegom inžinierom je úplne iné, aby proste 4-5 rokov a potom sa to muselo obnovovať, aby sa točili úvery, aby ľudia stále boli v strese, museli splácať úvery, aby sa všetko stále viac dostalo pod kontrolu tých nadnárodných korporátov, tých bankových trustov a tak, ktoré sú všetko súkromné kriminálne organizácie, v podstate mafie. Taká je situácia, oni sa to teda snažia obmedziť, ale za normálne okolnosti tá zem je schopná uživiť aj až podľa niektorých prepočtov jednak pri 15 miliardách zhruba pri normálnom konzume by sa to malo niekde stabilizovať, samo 15 až 16 miliard. To znamená, vidíte, že tam, kde je ako tak základné materiálne potreby zabezpečené v tých krajinách, tak automaticky sa stabilizuje tá porodná krivka a tá populácia mierne sa prepadne a viac menej sa stabilizuje. Od Japonska, Tajvanu až po Nemecko, Francúzsko, západnú Európu, tak vo všetkých takých oblastiach. To je prirodzené, že tá populácia už není pod stresom a sa tak hystericky nerozmnožuje a ďalšie faktory, ktoré tam hrajú rolu. Dokonca niektoré prepočty hovoria, že až 20, dokonca až 30 miliard zem je bez problémov schopná uživiť pri normálnej spotrebe. Čiže to je problém, že je tzv. Nadpopulácia, tak to naozaj je vedecky neudržateľné, tá téza. No a z tohto, čiže takéto sme, aby sme vysvetlili tie parametre tej šachovnice, že kde sa hrá, čo sa hrá, o čo sa hrá a kam sa, aké sú možnosti hrania. No a teraz sú tam okrem tej globálnej politiky, ktorá rieši práve tieto problémy, sú tam aj tie lokálne subjekty, lokálne väčšie subjekty, menšie, jak je treba z Amerika, Čína, India, Rusko, dáme tomu možno ešte trošku Brazília, alebo teda západný svet takzvaný, kde je menšina populácie, a už aj stále menej priemyslu, stále menej zdrojov. Západ má veľké problémy, ale snaží sa bojovať na tej šachovnici o tie globálne zdroje. A išiel do čiastočnej konfrontácie, hlavne teda s Čínou. Je momentálne Čína najväčší konkurent, lebo Čína by bola aj z pozície globálnej politiky ideálny četník, tak sa hovorí miesto Ameriky, keďže Amerika má takú spotrebu, tí četníci príliš veľa spotrebovajú a tí Číňania spotrebovajú priemerne takmer 20-násobne menej, stále ešte, aj napriek tomu, že tá spotreba tam tiež rastie. A tak proste je tam istá konkurencia, napätie a forma ekonomickej, ideologickej vojny, ktorá prebieha. To sú formy studenej vojny. Studená vojna má niekoľko základných
alebo teda moderne sa hovorí aj hybridná, ale ide v podstate o vojnu informačnú a niekedy to prerastie aj do tzv. Vojny horúcej, čo je taká najnižšia, najmenej efektívna forma vedenia vojny. Najefektívnejšie sú tie, jak sme sa aj minule bavili, že ekonomické formy, ideologické, zmena dejín tej obsadenej krajiny, spálenie kníh, implantácia nejakých ideológií za tým účelom vytvorených filozofií, náboženstiev, infiltrácia náboženstiev alebo teda nejakých religióznych systémov, religiózno-hodnotových systémov, morálnych systémov a tak ďalej. To sú všetko formy tzv. Kulturologickej vojny, ktorá tiež má nejakých 3, 4, 5 tisíc rokov. Toto všetko prebieha. No a vojna, čo je to vojna? Vojna je súbor metód na obsadenie cudzích energetických, surovinových a ľudských zdrojov. To je odborná definícia. No a čiže oni, keď chcú bojovať, teda Západ chce o tú hegemoniu, lebo Čína tiež má svoju politiku príslušnú hegemonnú, alebo teda imperiálnu, tak jak všetky impéria mali, včítane amerického, alebo toho britského, nemeckého. No a na to potrebujú zdroje, ktoré im končia a Číne sa podarilo dosť veľa zdrojov dostať pod kontrolu. No a Rusko má relatívne málo obyvateľov, teda nemá veľa obyvateľov, má veľké zdroje, no tak obidvaja po ňom poškulujú, hlavne teda Západ, že nevyhnutne v tom konflikte s Čínou potrebuje sa dostať k ruským zdrojom. V 90 rokoch sa im to takmer podarilo, keď vlastne, tak jak aj u nás, tá v podstate koloniálna správa, jak sa tu kedysi hovorilo, tak rozhodovala, kto budú tí kompradori. To je výraz portugalčiny, myslím, niekedy z 15. storočia, keď sa tam, kde prišli Portugalci a mali lepšie zbranie, alebo teda riadiaci systém a pre spoločnosť a používali miestnych náčelníkov, ktorí pre nich pracovali, aby tam nemuseli mať svojich koloniálnych správcov, bielých, teda respektíve Portugalcov, ktorí by aj populácia ľahšie identifikovala, tak si zakontrahovali alebo presvedčili alebo uplatili nejakým spôsobom tých lokálnych nejakých vybraných, čo považovali za talentovaných alebo za, ktorí by mohli pre nich robiť. Väčšinou nejakých sociopatov a ktorí budú rábovať tú miestnu populáciu. Oni im za to dajú strechu, jak mafia, že krytie, ako tí Portugalci. A za to, že budú odozdávať tie suroviny a otrokov tým koloniálnej správe, tak budú mať nejaké percento a budú si žiť lepšie ako tí ostatní ich spoludedinčania, ktorých oni zotročili. To je tzv. Kompradorský systém, to boli tzv. Compradores. No a oni toto, Západ, toto aj nielen v Rusku po 89., teda respektíve po 91., 92., tak to zavádzal tento model cez americkú ambasádu. Oni určovali, že ktorí teda tí budú noví oligarchovia a väčšinou to boli z časť aj tých nomenklatúrnych kádrov, tých bývalých marxistov, teda tej bývalého UV, tej tzv. Komunistickej strany, respektíve ich deti, ktoré už predtým boli pripravované na západe, časť tých spravodajských, niektorí dôstojníci spravodajských služieb, ktorí včas sa ponúkli a mali už dlhšiu v podstate spoluprácu, ktorí v podstate zrádili svoje národy. A tí teda boli povyberané, z nich bola vytvorená nová lokálna kompradorská oligarchia, ktorá posúvala všetky zdroje a smerom na západ z tej krajiny, v podstate zotročovala tú populáciu a tak ďalej. Nazvalo sa to tiež takéže demokracia západného typu a to tu máme v podstate do veľkej miery doteraz. To bolo teda zavedené hlavne v 90. rokoch a to je aj v Rusku. A časť tej tzv. Novej elity, ktorá z tej kolaborácie s tým západným koloniálnym modelom bola vytvorená, tak tá je tu doteraz a tým, že to tu je tento režim je tu asi nejakých 30 rokov, tak
je aj v tom úradníckom aparáte na ministerstvách. Je to hodne, napriek tomu, že väčšina ľudí stále tam nie sú zlí a sú aj patrioti, alebo chcú aj pomôcť ľuďom, ale na kľúčových postoch hlavne sú takéto osoby. A samozrejme aj v armáde, aj v polícii, hlavne teda v súdnictve, samozrejme, lebo to sa snažia vždycky obsadiť ako prvé, súdnictvo a financie, nejaké nové kolóny. No a taká je situácia aj v Číne. Teraz sme videli, že tam sa hovorilo niečo o nejakom puči, ja som to ďalej nesledoval, ale v Číne tiež sú takto naladené časť tých zhruba 200 až 300 miliónov tých bohatších Číňanov, že tá zvyšná miliarda na nich robí, skoro jak otroci. No a sú tam aj takí akože bohatší a nemalá časť z nich akože zhliada k západu, k tým západným modelom a chce tým spôsobom žiť, že nie všetci si uvedomujú, čo všetko za tým je, ale sú ochotní aj na rôzne farebné revolúcie, puče a takáto skupina podhubie, síce nie je veľká, ale pomerne dobre zo západu organizovaná časť populácie vo všetkých kolóniách alebo potenciálnych kolóniách. No a toto robí šarapatu aj v Rusku, to sú tam tá časť tej neoliberálnej elity, dokonca ale aj časť tej tzv. Patriotickej, že jak sa hovorí, že taká patriotická, že antipatriotická, že dokážete, že poviete proste, že niekoho podporujete, ale ho podporujete tak, že mu vlastne škodíte. Hej? Že to je tiež jedna z fóriem tej priamej alebo nepriamej, alebo dokonca priamej kolaborácie s tým západným koloniálnym modelom. Hej? A Rusi s týmto tiež majú veľké problémy, hej? Že tam takisto aj jak u nás sme to videli, hej? Že keď bol ten puč, keď povalili vládu, hej? Tam je veľmi vážne dôvodné podozrenie, že tak, jak v iných krajinách, ten scenár bol podobný, že keď zabili toho novinára s tou jeho priateľkou, že to je klasický scenár, jak to robia západné spravodajské služby, teda hlavne britské a americké, ale hlavne britské. No a že potom sa to dá, že zabil proste niekoho z vlastných, hej. Niektorí to myslím, že dajú to akože na Izáka, hej. Že Abraham, keď akože Izáka išiel zabiť. No a že svojho vlastne obetujú, jak v tej šachu, hej, že svojho panáčika alebo niekoho a tým získajú nejakú lepšiu pozíciu. Hej. Čiže preto by si aj tí naši, čo kolaborujú s nimi, mali dávať pozor, že kto je jak vysoko na tom rebríčku hore, že aby ho tiež v prípade potreby ďalšie, ak vznikne taká situácia, tak môžu ho obetovať. Hej. A môže to byť v novinách, nemusí byť v novinách. Hej. Že oni to presne len niekto má nehodu a autonehodu, alebo má za samovraždy sa, jak sa hovorí, pomagulkami do hlavy, alebo sa predávkuje, ešte tam nájdu nejaké že akože niečo s maloletými riešia, alebo tak proste urobia denunciáciu a ostatným povedia, že keď nebudete poslúchať, tak dopadnete jak on. Že to je taká tiež jedna z klasických metód, čo sa používa v kolóniách ešte od východoindickej spoločnosti, keď tieto metódy ešte Portugálci, Španieli, celú Južnú Ameriku, hej, vlastne však tam koľko, nejakých 100 miliónov indiánov, či koľko vyvraždili, tak jak v Číne potom len počas opiových vojen Briti spolu so expedičným zborom podľa čínskych údajov okolo 100 miliónov Číňanov tam vtedy zahynulo. Len v tých dvoch opiových vojnách. Čiže to sú najväčší mesiari, to ani nikto žiadny, ani Pol Pot, Mao Tse-tung, nikto sa nechytal na to množstvo krví, je tá zotročenia krvi, čo urobil Západ. Hej, že to sú, ani Hitler, to bol taký cvok, hej, ale to bol taký oproti britskému impériu a Amerike, čo Američanom, tak to bol taký nezbedný chlapec len, hej, že to, čo sa urobilo, že len za posledných pár rokov, koľko vojn a koľko 100 000, koľko miliónov ľudí zomrelo, všetko horí od Severnej Afriky cez Blízky východ až po
Afganistan a teraz Ukrajinu. Čiže to sú nekonečné vojny. Hej. No a teda títo takí a takí, také osoby sú aj v Rusku, hej, že ktorí kolaborujú, ktorí to proste sabotujú, to, že oni sa takto, tá situácia tam tiež není jednoduchá, jak si správne povedal, že do jakej miery, ako je tam samozrejme tá oligarchia, hej, aj tá nadnárodná tam má svoj vplyv, aj tá proamerická, ona není vždycky jedna a tá istá. Oni sa tiež medzi sebou niekedy žerú, ale oni tam majú vplyv a potom sú tam aj tí tzv. Pseudopatrioti a tiež nie vždycky sa zhodnú na všetkom. No a Putin, do jakej miery on robí politiku dobrú pre Rusov, do jakej miery menej, určite aj on robí nie všetko ideálne možno. Skôr zatiaľ asi možno, že tie pozitíva jeho pre Rusov prevažujú, možno, že aj pre iných. Tá situácia na tej Ukrajine, tam to nebolo jednoduché. Áno, Rusi majú samozrejme tiež svoju imperiálnu alebo takú globálnu politiku, hej, alebo svoj globálny politický koncept. A je iný ako ten západný, alebo ten čínsky, alebo Japonci tiež čiastočne niečo také majú. Ale tam naozaj, no predstavte si, že by niekto začal, že by Rusi išli do Mexika alebo tam niečo podporovali, nejakú vojenskú základňu, ak si Američania išli tam, myslím, v Očakove, či kde si to budovali, tak nikto by sa nečudoval asi, alebo keď bola kubánska kríza, takže tam zasiahli, hej, že povedali, že to nie, že to je moc blízko. No a Rusia, dokonca to bolo ešte územie obývané Rusmi, hej, a Ukrajinci ich tam naozaj strieľali jak zajace. Haló, počujeme sa? Áno, počúvam. Želo mi to znova niečo seklo. Čiže tam nejakých, podľa ich údajov, tam zahynulo 10 či 15 tisíc ľudí, že oni tam odstreľovali tie sídliska normálne aj v tých mestách ako Ukrajinci. Hej. A tam proste je taký, ako s pomocou Západu sa tam dostal k moci fašistický, taký nacistický režim, ktorý všetky iné národnosti potláča. Ja sám som v podstate z polovice Ukrajinec a bežní Ukrajinci sú, aj keď som tam bol, alebo keď niečo s nimi riešim, alebo aj s rodinou, tak je to také, že sú tam aj tí ako nacionalisti, nacisti, a potom bežní Ukrajinci sú ale v pohode, oni to nejak neriešili, ale títo stále boli viac a viac protežovaní, financovaní aj zo zahraničia a ako bolo brojené proti, aby sa postavilo. Ono to, jak keby my sme sa boli poštvaní my s Čechmi proti sebe, hej? Alebo ten Krym, to jak keby jak sa hovorilo, keby Husák napríklad Moravu daroval Slovensku. Hej? To bolo také, že tam tie dejiny siahajú dosť ďaleko do minulosti ako tej idei, že keď chcete sa dostať, ešte to myslím Bismarckovi poradcovia hovorili, že keď chcete sa dostať k ruským zdrojom, tak musíte odštiepiť Ukrajinu a poštvať ju proti Rusom. Hej. A na tom robili už Poliaci, potom Rakúsko-Uhorsko, keď vychoval, tam bol ten jak sa volal princ habsburský, Vasil Vyšívaný, či ak ho volali, ale to bol z habsburského rodu, tak ktorého protežovali, vlastne oni tam vytvárali takú atmosféru nadradenosti tých Ukrajincov, hlavne na západnej Ukrajine, ako rakúsky generálny štáb. Hej. Tá politika, aj únia, jak bola urobená s Vatikánom, myslím ako tie náboženské faktory, keď bola snaha o rozštepenie tej ortodoxnej cirkvi východnej.
tam bolo mnoho krokov, jak sa to snažili ako náhlodať, aby sa dostali k tým nerastným bohatstvám a proste celkovo zdrojom, ktoré sú tam, ako Západ, hej. Čiže Západ vždy sa tam tlačil, hej, občas Rusi potom vybehli aj sem, hej, že väčšinou, keď tam bol tlak, tak potom oni to tiež nejak posunuli za opačným smerom, lebo oni sa považujú aj nie tak za národ, ale respektíve za kultúru, ale ako za samostatnú civilizáciu, hej, mnohí z Rusov. Že ak je východ, západ, takže oni nie sú ani východ, ani západ, ale že sú ako vlastná civilizácia. Hej? Že tam je lebo však v Rusku je množstvo národov, národností, ja neviem, či 90, či 100, či koľko, ja už si nepamätám, ale takto mnohí z nich sa berú, samozrejme, ale je tam aj tá prozápadná, dokonca tvrdo prozápadná časť elity alebo tej oligarchie, ale už aj tí začínajú váhať. Tak jak aj mnohí z našich oligarchov, alebo teda tých väčších podnikateľov, ktorí prežili tie čistky tých burzových krachov, kde tie veľkokorporácie vlastne si čistia územie vždycky plánovane, tak tiež chápu, že na západe pre nich moc miesto není, že by sa mali snažiť aj tuto, aby to bolo v poriadku, aby tu prežili, aby ich ľudia nepovešali. A mnohí začali aj, lebo mnohí si mysleli, že keď majú peniaze, že vlastne sa ich to netýka, keď bolo treba, tak zdrhnú na západ, tam mali svoje vily a že tam budú ďalej žiť, ale proste západ má dosť svojich hladných krkov a skôr keď ich nebudú potrebovať, tak tiež im to zoberú, jak mnohým to už zobrali, hej, pod rôznymi zámienkami. A posledné také, teda mnohí sa prebudili aj pri tom covide, čo si spomínal, že videli, že aj keď majú peniaze, že vtedy im to proste nepomohlo a vtedy ďalším, teda nemalo z nich aj tých našich, tu miestnych, tak začalo trošku aj ináč uvažovať, že proste či ten západ, no to, čo sa deje aj treba v Maďarsku, že už otvorene zvážujú ten odchod z únie, to je otázka, len to taký krok treba dôsledne pripraviť potichu a moc asi o tom nehovoriť, pretože sme príliš prepojení ekonomicky s nimi a hlavne také menšie krajiny ako my. A respektíve keby sa únia rozpadla, tak potom aj tak by bolo treba znova ju nejak dať dokopy, hej, lebo ale pod iným politickým konceptom, lebo teraz tá pôvodne dobrá myšlienka únie sa zmenila vlastne na tvrdý neoliberálny fašizmus diktát toho nadnárodného korporátu a si tu robia, čo chcú. OK, Američania tiež tu presadzujú svoje záujmy, teda používajú úniu ako zdroje únie vlastne na tú vojnu s Ruskom, hej, že to je proxy vojna. Tam už teraz aj v podstate otvorene bojujú rôzni nielen žoldieri západní, ale aj regulárne jednotky západných krajín. Tam aj tá komunikácia je vlastne v ukrajinskej armáde v podstate až po menšie jednotky v angličtine, hej, že priame velenia už sú tam. Takže v podstate je to otvorená vojna ani nie Ukrajiny s Ruskom, ale západu. Zase raz s Ruskom, tak jak za Napoleona, jak za Hitlera. Takže tá situácia tam není ľahká, no. Ako či rozmýšľam, že čo by som ešte k tomu povedal, no. Akože hovorím, že mnohí z tých niektorí z tých oligarchov to prehodnocujú, ale stále aj v Rusku, aj u nás je veľa ľudí takých, tých bohatších, ktorí vzhľadajú k tomu k západu ako, nie že k modle, ale k nejakému ideálu. Pričom západ vyzerá byť momentálne najväčšou hrozbou nielen demokracie, ale aj civilizácie celkovo. Že to, čo sa deje, to vyzerá, že slepá ulička. Aj keď sú tam aj dobré veci. Je treba dôsledne rozlišovať, čo tam je dobré, ako prvé, nie že čo tam je zlé, ale čo tam je dobré, to použiť, že predsa
pretože oni robia vojny, tak neprestaneme používať nejaké počítače alebo čo za to, že to tam bolo vyvinuté. A takisto aj technológie, čo boli vyvinuté na východe, hej, alebo v Číne, že pretože Čína tam robí, že Čína je tiež v podstate fašizmus, hej. Tak a není to zrovna žiaden ideál. Tak, ale tiež používame aj veci, sú tam aj veci, čo sú dobré, nielen akože produkty, ale aj niektoré modely riadenia, čiastočne, akože niektoré fragmenty z toho, že sú použiteľné. Čiže treba dôsledne vyberať všade, že to, čo je tam použiteľné a skladať to do nejakej rozumnej, zdravým sedlackým rozumom, do nejakej rozumnej výslednej podoby a mať ideálne vlastný politický koncept, ideálne vlastný koncept globalizácie, že jak ponúknuť lepšiu alternatívu z tej globálnej komunite ľudí, všetkým národom, aby by sa tie nielen jednotlivci, ale aj národy mohli čo najviac rozvíjať a neboli len nebol to ten tupý genocídny multikulturalizmus, v podstate čo je forma fašizmu, genocídy tých pôvodných národov, násilné miešanie, ale pomoc všetkým národom, podpora rozvoja všetkých národov, ich základné materiálne zabezpečenie, nastavenie tej globálnej ekonomiky a globálnych financií tým spôsobom a podpora rozvoja tých jednotlivých národov aj tých ľudí v nich a ich spolupráca. To je reálny multikulturalizmus. To, čo urobili multikulturalizmus, ten neoliberálny, tak to je v podstate genocidný forma genocídy tých domorodcov, že ich násilné pomiešanie a natlačenie im cudzej kultúry, presadenie rôznymi metódami pod nejakej slzy, ktorá nedovolí pomaly za poplatky, že všade vybrá poplatky, že ani na tých dedinách si nemôžu urobiť nejaký pomalý mikulášsky večer, už deti, keď tam spia, tak dojde a chce o nich, ja neviem, čo hovorili, 300 či 400 eur, alebo aj keď chce aj len 150, tak tí starostovia na to nemajú a proste nerobia kultúrne akcie, a pred úrady sa pretlačajú hlavne teda americké vesničky a potom všetko, čo sa tu, keď sa to tu hrá, tak oni to, čo tu navyberajú, že desiatky miliónov, tak to väčšinu z toho pošlú von, lebo že veď sa tu hralo západná muzika. Že to je tiež forma výpalníctva. Pričom ľudia by chceli aj viac miestnej muziky, ale oni to nepustia a tvrdia, že ľudia to akože nechcú. Že to je tiež forma politiky a likvidácie kultúry. A pričom tam nejde len o peniaze, peniaze sú až druho, treťoráde, ale v prvom rade je tá narušenie tej lokálnej kultúry, aby mohli tú kolóniu mať lepšie pod kontrolou a lepšie ho vycúcať a prípadne zlikvidovať aj tú populáciu, aby sa nebránila. A tak robili aj Rimania. Likvidovali národy, vytvárali nové národy, miešali národy, že to robili už vlastne Egypťania, aj Babylončania, aj iné tieto ríše, Alexander Macedónsky, čo sme už spomínali tiež, aby sme sa neopakovali. Čiže akože z tohto pohľadu, Jaj Sorač, som ťa prerušil. Nespravil to Lenin, že vlastne tam vznikla Ukrajina, štát, ktorý tam predtým nebol v tom 1917, že vôbec, že či v tom nebol zámer, že ja som si všimol, že napríklad keď odchádzalo anglické impérium, tak pokreslilo čiary na napätie hranice na schvál, takže nezodpovedali realite, aby tam vlastne zasiali nejaký zárodok ďalšieho konfliktu, aby sa to tam dalo lepšie manipulovať. Či tam nevidíš vlastne ten vznik Ukrajiny podobne? Áno, toto sa robilo aj v Afrike, to isté sa urobilo medzi Pakistanom, Indiou a Bangladešom. Všade to britské impérium, tie think tanky, tie tzv. Gentleman's clubs, tak presne, aby mohli ďalej tie kolónie rabovať a poštovať, rozdeľuj a panuj, divide et impera, tak všade sa to tak robilo, áno, aj v Južnej Amerike to tak robili Španieli, aj Američania potom. Tam to siaha ešte ďalej, to je tak, to by bolo akože nádlhšie, ale Ukrajina, ono do veľkej miery je to geograficky, to bolo vlastne Kievská Rus, tá Ukrajina bolo veľa Ukrajín,
to bola aj Sibírska Ukrajina, aj tam niekde na juhovýchodnom smere. Tých Ukrajín bolo niekoľko, to boli vlastne okrajové oblasti. Hej? To je jazykový zvrat. A v tých kronikách aj v Rakúsko-Uhorsku, hlavne v Uhorsku teda bola latinčina, ale to boli ako ruténi, hej? Tá celá časť. A to bolo vlastne od Bieloruska až niekde po Rumunsko, či až dokonca ešte nižšie do Bulharska, neviem. No a to bol skôr teda geografický názov a ona bola viackrát, teda tam bolo oblasť bojov medzi Tureckom a Ruskom a Tureckom a Poľskom a Ruskom a Poľskom. Tam sa to furt proste mlelo, už od toho mongolského vpádu a ešte vlastne aj predtým. Bolo to také strategické územie, no. A dneska, že prečo to bolševíci takto rozdelili, aká bola politika carského Ruska voči Ukrajine, aká bola potom politika dočasnej vlády, potom jednotlivé vlády, čo sa pod kuratelou vlastne Nemecka po prvej svetovej vojne alebo koncom prvej svetovej vojny. Celá tá genéza, to by bolo nádlhšie, že aké vplyvy tam boli, prečo. Vtedy sa tiež snažili to Rusko rozkuskovať, jak po prvej svetovej vojne, jak ho vlastne rozmlatili, jak tam bola vytvorená občianska vojna. A základ je vždycky rozdeliť, toto je takzvaná tá britská politika práva národov na sebaurčenie, čo má istý logický základ, ale ona bola prevádzaná takým spôsobom, koloniálnym spôsobom, že vlastne urobili, lebo tie väčšie nejaké národné teda skupiny národov, tak tam bolo ťažšie to manipulovať a bojovať s nimi alebo dostať ich pod kontrolu. A oni sa to snažili na čo najmenšie etnické skupiny rozkuskovať vždycky, teda väčšinou. Alebo keď spájali, tak len pod svojou kuratelou. No a čiastočne toto sa snažili aj v tom na konci bývalého carského Ruska už vlastne počas Krymskej vojny. A ešte aj predtým, tam to v jednotlivých etapách prebiehalo aj za Napoleona už. Proste dostať sa k tým veľkým zdrojom, ktoré sú tam v strede kontinentu, lebo najrýchlejšie sa suroviny ťažili, hlavne teda nerastné energetické suroviny sa ťažili najviac v tých príbrežných oblastiach, kde bol dostup tých lodí, lebo to boli, tie impéria fungovali teda tie koloniálne mocnosti fungovali stáročia na princípe na oceánskom princípe, teda, že mali lode a to bola vtedy najrýchlejšia forma dopravy. No a čiže tam väčšina tých zdrojov je vyťažená. Jedne, čo v strede, hlbšie v kontinentoch jednotlivých, tak tam zostali ešte nejaké zdroje. No a preto sa oni snažili stále v jednotlivých vojnách, konfliktoch dostať na kobylku a dostať pod kontrolu tie zdroje, rozdeliť to. Tam boli plány na rozčlenenie, myslím, na 15 či 20 republik, ako ešte toho carského Ruska a potom vlastne aj Sovietskeho zväzu v 90. rokoch, keď oni odčleňovali jednotlivé tie zväzové republiky. No a potom aj samotná Ruská federácia mala byť vlastne rozčlenená už vlastne koncom 90. rokov. Boli také plány, že každý, jak hovoril aj Jelcin, že každý nech si bere suverenity koľko chce a potom už aj tie jednotliví gubernátori samotnej federácie. Hej. A keby k tomu bolo došlo, len potom ako isté skupiny tam dosadili Putina. No a Putin tiež manévruje, jak sa dá. On vyzerá, že skôr je asi naozaj viac patriot, aj keď nerobí všetko ideálne s tým covidom. On tiež len manévruje tak, jak môže, pretože ten aparát, teda keby si v prípade, že bereme hypotézu, že on je skôr ako pozitívny prvok v tej celej politike, tak on
proste zdedil aparát po Jelcinovi a on, keby začal čistky nejaké masívne, hej, nebo aj na spôsob Stalina, alebo niečo také, tak všetci by sa na ňo ukazovali prstom, by bol ostrakizovaný a to proste je dneska politicky nepresaditeľné, hej. Bohu vďaka, bohužiaľ, jak sa to vezme, hej? Lebo tam ide proste oveľa životov, hej? Že tam teraz vidíme aj tá vojna vypukla, že keby sa normálna, rozumnejšia politika robila a nebol by tam, Západ by sa nespoliehal na tie kolaborantskú časť tých úradníkov a tých oligarchov, tak by možno, že ani k tej vojne nedošlo. Takisto, jak u nás, keby nebola podpísaná tá zmluva od základniach, to bola jedna z posledných tých uzávierok okolo Ruska, tak otázka, či by vôbec k vojne došlo, že to aj tí, ktorí to za nás podpísali, nesú svoju mieru zodpovednosti na tej vojne. Lebo to už Rusku išli na kobylku a už v podstate z vojenského hľadiska moc iných možností tam nebolo, plus ešte ďalšie procesy, ktoré tam bežali. Čiže on môže operovať len s takými ľuďmi, akých má k dispozícii. Postupne aj tie školy boli nastavené tak, aj u nás, že chrlia len vlastne, čo sa týka teda právnických, ekonomických fakult, alebo hlavne teda filozofických, tak chrlia ľudí s príslušným deformovaným vzdelaním a jak sa hovorí, Nemci tomu hovoria odborný idiot, fachidiot. A pripravený, že do akej miery sú použiteľní, hej, a celý ten systém je proste zabehaný. Čiže nie je jednoduché, keď vy dojete ako do politickej funkcie a vy vydáte trebárs a sa dostanete nejakým zázrakom hore, že ponúkate lepšie riešenia a idete tými prirodzenými tzv. Personálnymi liftami hore, hej, lebo ste proste ako šikovný vedúci, šikovný riadiaci pracovník, hej, tak. A dostanete sa prirodzene hore, lenže vy, keď tam dávate nejaké odporúčania alebo smernice alebo príkazy, hej, tak máš pod sebou ľudí, príslušný aparát, ktorý je nejakým spôsobom zvyknutý pracovať a na kľúčových pozíciách sú presne takéto tie osobitne nedôveryhodné alebo aké osoby z tej, jak sa hovorí, tichá koloniálna správa, nepriama, ale dokonca niekedy aj priama. Hej? No a ten príkaz, kým on dojde, jak pri tej hre, ten pokazený telefón, či jak sa to volá, že keď poviete jednému a ďalší povie ďalšiemu potichu a na konci vyjde z toho úplne niečo iné. Hej? Mm-hmm. Že to je obrovský problém vo všetkých týchto tých koloniálnych tzv. Demokraciách západného typu. Niektorí to volajú aj demokracie alebo davokracie, tak vtipne, že ale použiaľ dosť reálne, že není to jednoduché, to si predstavujú ľudia ako hurvinek válku, že dostane sa tam a paradoxne čím je vyššie, ako hovoril napríklad de Gaulle, tak tým menšie možnosti niečo zmeniť má, lebo tam tým menší sa zúžuje ten priestor manevrovací. Že ten systém, problém je, že ten systém spoločenský, alebo ten operačný systém, v ktorom sa, jak sa odborne hovorí, nachádzaš, tak on je nejakým spôsobom, tak jak operačný systém na počítačoch, tak aj sociologické operačné systémy sú niekým naprogramované, niekým administrované. Hej? Nejaký programátor je nejaký admin. Ale on má svoju zotrvačnosť. A ty, keď tam niečo chceš zmeniť, hej, to vôbec není také jednoduché. Hej? A často dokonca to urobia tak, že tak prevrátia tvoje príkazy a že samých ľudí na teba poštvu a urobia proti tebe cez novinárov kampaň, keď sa nepodvolíš. A sami tí, ktorým si chcel pomôcť, tak ťa udupú. Hej? Že tak sa to robí pomerne často. A tak sa to robilo už v tých tzv. Gréckych demokraciách otrokárskych alebo v Ríme a v rôznych týchto ríšach. Že keď niekto tým ľuďom chcel pomôcť, však vidí Ježiša, nie? Tak... Čiže na toto treba dávať pozor, však vidno aj napríklad, ja neviem, že Peskov, jeho hovorca, a hovorí kopeckrát presný opak toho, čo povie Putin. Že tam kto z jeho okolia vlastne robí s ním, že kto je tým, jak je, tu sa hovorí, že tým Válo, v Bratislave.
tak je nejaký tým Putin, že ľudia, ktorí sú okolo neho blízki spolupracovníci, lenže má tam aj ľudí dosadených v rámci tých kompromisov s tými klanovo-korporátnymi skupinami, s ktorými tam človek v tej pozícii tak či onak je nútený do istej mery nejakým spôsobom sa dohodnúť, hej, lebo oni majú nejakú svoju reálnu moc, svoje štruktúry mafiánske, to v každom štáte tak je, hej, však Amerika celá je postavená od začiatku ako mafiánsky štát, aj Británia, Francúzsko, to sú oligarchicko-klanové zväzdy, ktoré... Veľmi ma to mrzí, ale čas sa schýl ku koncu a... Jasne. Dobre. Dobre, že to povedz teraz ty niečo, lebo ja som zase sa zakvakotal, ale snažil som sa Krásne si sa rozbehol, ďakujem ti moc, že si nám zazdielal toto, však my ešte určite nájdeme nejakú tému, možno nejaké základné princípy z histórie, že jak sme manipulovaní a jak je udržiavaný ten fašizmus, avšak pre dnešok už budeme musieť končiť. No jasne. Dobre, tak ja sa teda lúčim. Ja som aj pár takých akože praktických príkladov sa snažil aj do tých vysvetlení rovno zapracovať. No. Áno. Dobre, budeme snáď sa počujeme aj takto pri nejakej relácii, alebo minimálne však my sa vidíme. Dúfam. Dobre, díky moc, drž sa. Pozdravujem na všetkých poslucháčov teda. Ďakujem. Pekný večer prajem. No a teším sa na dopočutia o 4 týždne. Dobre, papa. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.